Keď mama hľadá byt pre dcéru, už sa ide osamostatniť? Nikdy sa zatiaľ neponáhľame. Máme čas, len proste je to investícia, ktorú chceme. Čo hľadáme, mami, na aký byt? Nemusí byť veľký, čiastočne zrekonštruovaný by mohol byť. Výsledok môže prekvapiť obidve. Wow, veľmi dobrá cena. Vzhľadom na to, čo tento byt ponúka. Práve si prišla o svoj dvojizbový. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.